Volám sa Filip Polc a na bicykli jazdím od 2 rokov prakticky, takže celý život. Pre mňa je to naozaj veľká výzva, od malička proste jazdiť naplno, venovať sa tomu športu naplno a byť vlastne v tej svetovej špičke. Je to o tej láske k športu a o tom, že človek niekedy viacej musí venovať času naozaj zháňanie financií na to, aby to všetko fungovalo. A niekedy ten tréning musí ísť trochu nabok, ale snažím sa to sklopovať tak, aby to fungovalo, aby tam bol balans a aby som bol schopný hlavne vyhrávať preteky. Tak vstávam o 6 ráno, nechodím do roboty, chodím na tréning. Takže človek sa na to môže pozrieť z každej stránky, ale byť profesionálnym športovcom a byť na tých popredných miestach znamená dennodennú prácu. Má to úplne iné špecifikácie, úplne iné požiadavky na to, aby som bol dobrý v tej konkurencii. Takže dá sa to porovnať s prácou, určite to není stereotyp, je tam veľa cestovania, ale v konečnom dôsledku je to cestovanie dosť namáhavé. Keď by si doma ležal v posteli, že máš voľno, tak ja musím makať ďalej, takže je to aj príjemné, ale aj náročné. V konečnom dôsledku je to, čo ma baví. Je to individuálne. Tréningový pracovný deň je v každej časti sezóny rozdielny. Samozrejme, cez sezónu je tam veľa cestovania, človek už vlastne udržiava nejak formu, ale na začiatku roku, respektíve moja sezóna trvá teraz už asi 10 mesiacov, takže mám 2 mesiace voľnejšie, z toho 1 mesiac taký aktívny odpočinok a už ďalší mesiac sa pripravujem na ďalšiu sezónu, ktorá trvá teda tých 10 mesiacov a to je väčšinou december, posilka, plávanie, behanie, proste všeobecná príprava, tak ako v iných športoch. A potom už to prichádza do tej špecifickej prípravy, kde viacej už idem do výbušnosti a už po februári ma vždycky čakajú prvé preteky, takže na tie musím ladiť formu. A potom je to také kontinuálne udržiavanie formy s tým, že ku každému nejakému väčšiemu vrcholu zase doľaďujem formu pred pretekmi, tak ten deň je niekedy naozaj, zobudím sa s tým, že za tým tréningom musím aj cestovať, takže keď sa zobudím o 6:00, malé jedlo, vyrážam na tréning, keď sa nepresúvam dlho, tak proste do obeda mám spravenú prvú fázu. Obed, trošku odpočinok a druhá fáza je zase niekedy okolo 3., 4., 5. Všetko záleží od tých presunov, ale prakticky už pri tom veľa chuti neostáva na iné veci, popri tom ešte zasadnúť za počítač a riešiť ďalšie veci, plánovanie ciest, takže ono to je celodenná robota prakticky. Ja tam vidím len plusy, lebo robím to, čo ma naplňa, to, čo ma baví, tam, kde hľadám svoje ciele a sa snažím ich naplňať a dáva mi to cestovanie, čo ma naozaj veľmi baví a spoznávanie ľudí po celom svete, to si naozaj cením. Či downhill vie uživiť športovca, určite závisí od toho, z ktorej krajiny je. Hovorím, zo Slovenska už tam je zlý začiatok, lebo človek, hlavne aj keď reprezentujem proste značky medzinárodne, ale stále som Slovák a stále sa to nejak odvíja od toho, odkiaľ som, z ktorej krajiny. Takže ten slovenský trh je malý, no ale tým, že už x rokov, proste aspoň 15 rokov jazdím svetový pohár v lese po celom svete a výsledky som dosahoval veľmi dobre, tak reprezentujem hlavne vlastne medzinárodné zastúpenia alebo celoeurópske alebo celosvetové zastúpenia určitých značiek, ktoré už nejak tak nastavujú tie hodnoty. Ale všetko je to sponzoring. Keď sa bavíme čisto o tých výhrách, tak zatiaľ akorát naša svetová séria, to bol môj cieľ, nadstaviť tie prize money trošku vyššie, máme 10 000 na každý pretek. Kebyže povyhrávam celú sezónu, čo máme 4 preteky, za prvé miesto je 5, takže už by to bolo celkom fajn. Ale iné preteky, jak svetový pohár v lese, vyhraješ 3000 alebo 3500 eur a proste není to porovnateľný šport s ničím, ani golf, ani tenis, ani nič iné, kde vyhrávajú 100 000 a milióny. Takže my sa tu hrajeme s tými omrvinkami a to nás teší. Ale určite dá sa s tým prežiť, keď sa človek snaží. Není to o tých výhrách, ale skôr je to o tých sponzorstvách a o tom, čo človek robí popri tom športe, prakticky rôzne promo a ďalšie tieto veci. Hľadať si sponzorov, partnerov alebo ľudí, čo ti pomáhajú pri existencii, pri športovaní, a asi v každom veku náročné. Proste s tým, že som začal ako mladý, začiatok tam bol od rodiny,
proste rodina, tatko ma podporovali a samozrejme bolo to o tom tréningu a o tom čase, čo mi venovali, to má asi najväčšiu hodnotu, čo dneska už začína byť niekedy problém, že rodičia nemajú toľko času. Postupne som prešiel k tomu, že tie výsledky naozaj prichádzali a už po tej otázke, keď som niekomu ponúkal proste spoluprácu, tak už to bolo ľahšie, hlavne kvôli tým výsledkom. Ale úplne od nuly začať, proste netreba sa sústrediť hľadať sponzorov, proste netreba dbať na to, že či mám najlepší bicykel, alebo proste priemerný, alebo jazdený, proste mať bicykel, ktorý funguje, brzdy, ktoré brzdia, aby to len šlapalo, nemusí to byť najnovší model a snažiť sa stráviť čo najviac času tréningom a tej prípravy, aby tie výsledky boli a potom to ide všetko ľahšie, lebo tých jazdcov, ktorí hľadajú si peniaze a hľadajú nejaké také uplatnenie, sú stovky, tisíce, takže pokiaľ nemáš nejaký výsledok, tak veľa ľudí asi nezaujímaš. Zatiaľ sa popri športe venujem organizovaním pretekov, takisto vlastne najväčší projekt je teraz svetová séria City Downhill World Tour, ktorú organizujem spolu s priateľkou, takže to je taký hlavný projekt a popri tom sa snažím o to prežitie aj inými aktivitami samozrejme, ale ten hlavný cieľ je proste ukázať ľuďom, aby športovali, aby zdravšie žili, lebo v tejto spoločnosti to trošku upadá a kvôli tomu organizujeme aj v Bachadovej doline bikecampy pre deti, kde ich učíme jazdiť, aby mali naozaj chuť a záujem sa zlepšovať. A organizujeme ďalšie preteky, začali sme s endurom na Slovensku, takže prinášame nové disciplíny a snažíme sa sledovať tie trendy. Popri tom ešte máme zastúpenie zo pár značiek, hlavne čože nejaký balík v kooperácii s mojimi partnermi, sponzorami, že keď už jazdím nejakú značku a promujem ju celosvetovo, tak sa snažím to využiť aj na Slovensku, že distribuujeme niektoré značky, 100% okuliare, kamery, čo jazdím a proste bicykle, takže to je taká kooperácia s tou firmou, už keď mám dobrý vzťah, tak to snažíme sklbiť, aby to malo aj význam do budúcna a pokračovať proste v tom športe a prinášať kvalitné produkty ľuďom, aby mali s čím pracovať a s čím jazdiť. Cyklistika celkovo má veľa disciplín a olympijské športy sú preferované, takže cestná cyklistika, cross country je jediná disciplína vlastne z horskej cyklistiky, ktorá je na olympiáde, takže tam idú aj preferencie. Samozrejme a z jazd je stále v tom istom programe, lebo spadáme pod zväz cyklistiky, ale hovorím, tie rozdelenia už sú tam trošku slabšie a ja čo dostávam vlastne prostredníctvom tohto zväzu, tak je to zo pár pretekov, jak sú vlastne majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta, prakticky 2 preteky v roku a sem tam nejaká podpora k výjazdu na nejaký ďalší pretek, ale to je fakt, že to minimum, čo ja všetko potrebujem pre tú sezónu, takže ani v rámci prípravy tam nič nie je, skôr je to naozaj len tá snaha vlastne zájsť nejaký výsledok a získať nejaké body na to, aby vlastne to fungovalo aj na ďalší rok, ale nie je tam niečo plánované, cielené a s mládežou takisto sa moc nepracuje. No.